No, vítam vás u nového a prvého videa na tomto kanále. Tu je Vajko a zo série SnowRunner. Takže dnešným cieľom bude toto. Zohnať lepšie auto, jak je tento pick-up. A naftu. A možno dajaký ten kamión. Takže tuto je prvý. Idem ho zatiahnuť, opraviť. Tak, to by bolo. Teraz ho odtiahnuť sem. Opraviť. Dať mu trocha nafty a ísť pre tú naftu. Tak, takže do garáži. Tuto. A Switch Star. Takže garáž, oprava 2500 opraviť, opustiť garáž. Teraz ísť do garáže, zoberať Chevrolet. Natankovať Fullstar a dotankuj. Fullstar je plný, tak sa do neho prepneme. To je vymeniť auto, Switch Star, ručné dole a ideme pre naftu. Tam ho dotankujem, potom ju dotiahneme naspäť. Dotankujem Chevrolet a pôjdem pre druhé auto a potom kúpim buď lepšie auto a potom sa uvidí, či znechám tento trak alebo kúpim. Ja na začiatku videa som zabudol spomenúť, že jedná sa o sériu SnowRunner. Takže tu či ešte kúsok. No je to tu. Takže sem. Zapnúť cisternu, natankovať Citroen a ísť pre Citroen Chevrolet a pôjdeme pre to druhé auto. Teraz pripojiť prívez, dotankovať, plne Switch Star a rozbeh. Dobre, a to neviem, aký bude zvuk, to sa uvidí, lebo však prvé video a to zvuk natáčam cez mobil, nahrávam, takže používam mobil jak mikrofón, takže to sa uvidí, jak to dopadne. Takže toto naspäť, natankujem Chevrolet, toto tasnú do garáže a potom so Chevroletom pre druhé nakladné auto, jedno necháme alebo predáme obidve a kúpime nakladné.
Ako mne sa tu číta tisíce. Tá 1700 Flistar, tuším, tak sa volá. A za ten ešte gusné kôčku a to nakladacie rameno neskôr. Takže už sme tu, takže do tanku Chevrolet idem a pôjdeme pre to druhé auto. Neviem, tu si presne nepamätám, čo to je zač, ale sa mi zdá, že to je GMC, také dačo. A uvidím. Takže tak, dotankovať cisternový príves a Chevrolet plný. A auto by som chcel potom vymeniť za ťuk-ťuk. To je však, niekto pozná, niekto nie, taký ten trojkolesový taxík z Indie a odpojiť priviesť Flistarta som do garáže a ideme so Chevroletom. Na Chevrolet nasadnúť. Chevrolet domov dotiahnem. A no možno ho aj trocha rozbijem, ale to ho nevadí. A idem. A toto je hard mod, takže si nemôžeme dovoliť žiadne chyby. No môžeme, ale budú stať troška peniazkov. Ale to nevadí. Pokúsiť sa nezapadnúť cestou. A nerozbiť tu. No. Chevroleta si dostane, ale to nevadí. To sa spraví. No. Teda vymení za ten tuk-tuk. No a takže dneska bude to len také skúškové video, či sa vám to nebude páčiť. Tak možno stihneme aj dajakú tú misiu, to sa uvidí. Takže teraz že hlavne to nerozbiť. Tu som to tasol, ho zabradlie, no nevadí. Ale to cestou domov aj tak dostane ostromil zabradlia tak, a takže moc ani nevadí. A bude sa aj meniť za ten tuk-tuk, no už sa opakujem. Áno. Možno stihneme tu dajakú misiu aj dneska, uvidíme. Alebo minimálne nakonfigurovať tuk-tuk. A možno sa rozhodnúť, čo nechať, čo predať a tak. Takže to uvidíme. A moty má lepší ten Flistar 1700, či jak sa volá. Potom tuk-tuk a ešte tie gusné kľúčky. Tu sa blížime k tomu autu. Ešte kúsoček. A ideme naspäť. Hlavne skúsi nezapadnúť, to by bolo dobré. Tuto je vo Lachifote.
motočík, hádam to prejde, ale však nový. OK, voda, ide tu. Takže ešte kúsoček a sme tam. Dúfam, že to auto bude pojazdné, čo tam bude, ale hádam áno. Pri najhoršom sa vrátime. Tam tiež a tých kočkavúci, čo to bolo. Iba kde už má byť to auto. Otázka je, že kde. A, už vidím. Áno, to tam vidím. A čo to je? Áno, je to GMC. Tak, toto nechať. Vymeniť auto, nastúpiť do GMC. Zapojiť pick-up a ideme do. Domov ideme naspäť, tadiaľ, kadiaľ sme prišli. A takže plán je taký, že prídeme domov a tam Chevrolet pridáme, kúpime tuk-tuk, naupravujeme ho a ako stanú peniaze, tak kúpime, tak sa uvidí, čo spraví. Takže ťaháme, ideme. Oj, náprava rozbitá, troška mi nevidí, stáva sa. No jechá už aj motor, trocha. Jechá, ani parovať neviem. No fajn. Takže vymeniť auto, Flistart. Citroen. Čo mám furt s tým Citroenom? Chevrolet. A skúsime to prevrátiť na kolesa. A tam sa podarí. Poď. Protestuj. Oj, no nevadí. Pojmi a dobre na kolesa. Takže zase nastúpime do GMCčka, naštartovať, vyťahnuť to z tohto priekopu, hádam sa podarí.
Troška sa vytiahneme. Hádam sa tu vyhrať. No tak, menší prúser tu nie, nevadí. To sa spraví. Tak tu. No dobre, takže vytiahnuté by to bolo a ideme do svetielka zapnúť, nech je dačo vidieť. Tuto sa hlavne nezahrádať. Dobre, takže za chvíľku sme nie zase doma. Tamto auto, čo vidíte na tej roli, to je misia, že vytiahnuť ho na farmu. Takže uvidíme, čo ako. My to dneska stihneme, nestihneme, keď tak v druhom dieli. Aha, už sme už aj tu, takže už len cez ten potok všetko to podáva do garáže a uvidí sa čo ja. Dobre, ideme. Ešte kúsok. Cedulku som troška nabral, ale nevadí, sme v garáži. Ešte kúsoček a sme tam. Všetko to poskladať, potom sa uvidí, čo necháme, čo predáme. No už aj auto som nevadí. Takže jedno do garáže, ešte Chevrolet do garáže. Teba keď ponechať, to nie je sklady, no najprv áno, predajňa a Scout. Tak tuto to pozrieme. By ma ako zaujímalo, kde je ten tuk-tuk, lebo ho tu nevidím. Scout. No hádam funguje ten mod, neviem, uvidíme. Skladište. Predať, áno. 12 000 predajňa auta Scout. Loadstar 1700, 39 000 a
tak to asi radšej ešte necháme toto, jednu z tohto. Dobre, takže tuk, neviem prečo nefunguje, ale takto idem pozerať prečo a uvidíme sa potom. No dobre, takže neviem prečo, ale mody nefungujú. Idem ešte s týmto pozerať, či sa tu náhodou neobjavil tuto ten náves. No ale vyzerá, že asi nie. Ešte raz. No dobre, neviem prečo tie mody nefungujú, tak do budúceho videa sa ich skúsim spraviť. Ich skúsim rozbehnúť a takže tuto by som toto video ukončil a ešte jedna vec, že napíšte do komentárov, či by sa podľa vás viacej oplatil tento Flistar 2070 alebo toto KMC alebo tento International Loadstar 1700 s návesom. Takže to napíšte, čo by sa podľa vás viacej oplatilo, a to je všetko pre toto video, takže čaute.